Volám sa Ľuba Aňová a som autorkou nového šlabikára Nezábudka, ktorý je výnimočný v mnohých ohľadoch. Celá prvá časť šlabikára je venovaná čisto prípravnému obdobiu. Nachádzajú sa v nej integrované strany z písanky s prípravnými cvikmi, takže dieťa celú hodinu pracuje len so šlabikárom, nemusí hľadať písanku, listovať v nej a zbytočne tak stráca čas. Tieto sunuté strany sú ešte navyše veľmi pekne ilustrované. Prípravnému obdobiu je venovaný dlhý čas. Dieťa si má tak možno zvyknúť na nový kolektív, na nové prostredie, na nový systém práce. Ale aby tento čas efektívne využilo, tak sa počas prípravného obdobia oboznámi s tlačenými tvármi takmer všetkých písmen slovenskej abecedy. Takže počas nácvičného obdobia sa už naučí len zvyšné tvary každého písmena. Pri hláskach, ktoré sa deťom problematicky vyslovujú, sa nachádzajú aj QR kódy. Po ich načítaní sa vám zobrazí video, v ktorom priamo klinická logopédka vysvetľuje výslovnosť danej hlásky. Sme si vedomi toho, že toto video nenahradí prácu odborníka, ale je skvelou pomôckou. Aj ďalšie časti šlabikára sú spracované netradične. Nachádzajú sa v nich strany z pracovného zošita, nachádzajú sa v nich strany ku všetkým písmenom slovenskej abecedy. Aj tým s dĺžňom, aj tým bez dĺžňa, aj tým s mäkčením, aj tým bez mäkčenia. Rovnako sú na tom aj nápovedné tabule. Nápovedné tabule máme ku všetkým písmenom slovenskej abecedy, takže ich môžete využiť aj neskôr, napríklad v 2. ročníku pri učive o abecede. Súčasťou šlabikárovho súboru je aj čítanka a 7 písaniek. Všetky súčasti sú bohato ilustračne spracované. Ilustrácie sú navyše didakticky premyslené tak, že s nimi môžete pracovať, napríklad si deti o nich môžu tvoriť vety a rozvíjať tak svoje komunikačné zručnosti. Verím, že vás nový šlabikár Nezábudka zaujme a že sa vám s ním bude dobre pracovať, čo vám aj zo srdca želám.